To, co vidíte tady, je QR kód. Ten naskenujete do vaší mobilní aplikace a můžete tak podpořit DVTV a práci celého našeho týmu. Děkujeme a jsme rádi, že sledujete naše videa. A jestli chcete DVTV jako dárek, tak jděte na dvtv.cz/Vánoce. Mějte se moc hezky. Někdejší profesionální tanečnice ze slovenského Martina, pedagožka v německém Hanoveru a také porotkyně televizní soutěže Stardance v Praze. Tím vším byla a je Tatiana Drexler a dnes je hostem DVTV. Dobrý večer. Dobrý večer. Vydávat se týden co týden na 500 kilometrů dlouhou cestu z Německa do Prahy, to chce už pořádnou dávku motivace. Tak co vás tedy na Stardance tak moc přitahuje, že už více než 10 let jste ochotná tuhle cestu podstupovat? No ja si myslím, že je to krásna príležitosť. Ako na začiatku som si to veľmi vážila, že som vôbec bola oslovená do tej poroty a že ma tam vzali. A prvýkrát, keď som tam bola, tak sa mi to naozaj veľmi páčilo, pretože ja som nepoznala osobne ľudí, ktorí tak krásne vedia spievať, ktorí sú vynikajúci herci, ktorí sú vynikajúci moderátori, ktorí sú vynikajúci vo všetkých tých oboroch, v ktorých sú. Sú tam vlastne najlepší ľudia. A to sa mi strašne páčilo. Ma to obohacuje ako aj v mojom živote. Vidieť, no, akí sú milí a akí sú skromní. No a vy ste je vždycky znala, všechny ty české celebrity, na začátku, no, když vám tam přistáli? Na začátku som ich vlastne ani nepoznala, ja som ich skôr poznávala potom postupne. Ale samozrejme, že som si vždycky načítala, kto sú tí ľudia, takže som ich vlastne poznala skôr, ako som tam išla. Sledovat soutěž amatérů, kteří se tanci věnují pár měsíců, vás jako profesionálku, ale přece nemůže tak úplně v vozovkách brát, nebo ano? Vy jste 10 let byla na světovém vrcholu. Ono, já si myslím dokonce, že ta soutěž není o tanci. Já si myslím, že je o tých ľuďoch, pretože keď ľudia, ktorí sú veľmi dobrí v tých svojich disciplínách, zrazu robia niečo, čo je im veľmi vzdialené a čo je veľmi ťažké, lebo to tancovanie je podľa mňa ešte ťažšie, ako si to niekto vie predstaviť, kto to nikdy nerobil. A keď sú v tejto novej situácii, tak strácajú tie svoje, možno všetci strácame v nezvyčajných situáciách tie svoje natrénované masky, správania persony. A masky, persónia. Zrazu tých ľudí vidíme z úplne, úplne iného pohľadu, ako sme ich poznali predtým. A mnohokrát sú veľmi sympatickí, mnohokrát sú veľmi iní, ako boli predtým v tých iných situáciách, v ktorých sú si doma. A vlastne poznáme tu ich pravotu a to je to, čo tých ľudí podľa mňa na Stardance baví. Pak mne tedy napadá, jestli patrí k roli porotkyne, sem tam i nejaká lehká přetvářka. Nebo vždycky ste plne autentická a to, co vidíte, tak okomentujete, to, co na srdci, to na jazyku. Ja jednoducho som tiež v takom strese približne ako aj ty, čo tancujú a tancovať nevedia, tak ja zase, mňa nikto nenaučil rozprávať pred kamerou. Ako jediné, čo som ja vedela, bolo tancovať, ako rozprávať pred kamerou, je pre mňa cudzia disciplína. No ale za 10 let. No ako teraz už, hej. Ale napriek tomu nemám čas na to nejak rozmýšľať o tom, čo povedať a čo nepovedať. Takže ste autentická. Mhm. Jediné, čo sa fakt snažím, nikomu neublížiť. Ako mne to trhá srdce, lebo vidím, ako je to pre nich ťažké. A nám je aj dosť často pripomínané, že nie sme tam na to, aby sme ich chválili, že na to je publikum, že my sme tam skôr na to, aby sme našli tie ich chyby alebo snažili sa im poradiť, čo majú robiť do budúcna lepšie. Takže snažím sa to naozaj hovoriť najmilšie, ako sa dá. A v tom krátkom čase je to niekedy nie celkom ľahká úloha, pretože režia nám často hovorí, buďte krátky a teraz no, povedz v dvoch vetách, čo urobil zle a ešte ho aj pochváľ. No a podařilo sa vám niekdy niekoho podseknúť, řekneme, ublížiť, ani ste chtela? No ja neviem, dosť ma napríklad v tomto roku ma ľudia kritizujú za to, že som chudáčkovi Mirajovi, ktorého milujem nadovšetko, povedala, že je hrbatý. Ale u nás na Slovensku je to bežne, ako to není urážka. Jakože ne hrbatý s hrbem, ale že je zhrbený. No, že je zhrbený. Mm-hmm. A u nás na Slovensku sa to tak bežne hovorí. Nebuď hrbatá. Áno, áno. Ako je to vlastne milé. A možno to je, ako v českom jazyku to neznie až tak milo. Takže mnohí sa hnevali, že som Miraj. Ale ja chudák Miraj, ja som ho nechcela oblížiť. Tady ho vidíme. Jak ten jazyk nese ty odlišnosti, tak s ním potom i místy mírná nedorozumění. Asi. No, na tu lehkou přetvářku já jsem se ptala proto, že jako profesionálka samozřejmě musíte vidět spoustu chyb, i když říkáte, že to není tak úplně o tanci, nicméně tančí se tam a amatérští tanečníci samozřejmě chyby dělají, protože z logiky věci se nemohou za těch pár týdnů nebo měsíců naučit tancovat jako profesionálové.
No ale vy přesto často dáváte najevo emoce takové, jako kdybyste sledovala opravdu třeba finále mistrovství Německa. Opravdu to jde z vás, to nadšení? No ono, já to opak obdivujem, protože kto to neskúsil, nevie, aké to je ťažké. A ja úprimne tie hviezdy obdivujem za to, čo dokážu. My sme, ako pred dvoma rokmi, sme prvýkrát, ako trénujeme vlastne 2 hodiny. A ja som si prvýkrát skúsila, lebo oni ma vôbec nerozumiejú, ja som mala Kovyho. A ja som na ňoho vysúkala tú našu normálnu trénerskú reč. On sa na mňa díva a hovorí, Tatiana, hovoríte v nejakej cudzej reči, ja nič nerozumiem. A ja som si až uvedomila, že s nimi sa ani nedá tak rozprávať, ako my sme zvyknutí, pretože oni to nerozumejú. A je to fakt strašne... Co ste mu třeba říkala, jak to zní? Tam, ako robíš ten impetus. A on impečo? Áno, to chápu. No ako, lebo my máme také veci, ktoré všetci vieme a oni to vôbec, no, nevedia. Ako to, je to strašne ťažké sa to naučiť.